Myslíte si, že ste samotný diabol? Nie, ale mám dobré zrkadlo. To je vážna otázka. Prepáčte. Myslíte si, že ste samotný diabol? Neviem. Prečo by ste to povedali? No pozrite, v prvom rade, keď sa pozriete do starého zákona, je to bežné. Moloch a Bálovia, tí chceli bábätká a deti. Satanista mi to vysvetlil tak, že ide o vyššiu úroveň rúhania sa proti Bohu. A z nejakého dôvodu démoni milujú spôsobovať tento druh ubližovania. My sa pozrieme na dieťa a automaticky ho chceme chrániť, zachrániť, brániť, nech to stojí čokoľvek. Oni sa pozrú na dieťa a zjedli by ho zaživa. Zničili by ho, mučili by ho. Musíte si pamätať, že to je ich prirodzenosť. A tak, ak môžu prejaviť viac zo svojej prirodzenosti na bezbrannom dieťati, milujú to. Preto sa niektoré rituály nazývajú démonské hody alebo satanské radovánky. Čím mladšie dieťa, tým lepšie. Presne toto mi povedali ľudia z temného podsvetia o rituáloch. Čím mladšie, tým lepšie. Premýšľajte v súvislostiach potkanov a odpadkov. Smradľavé staré odpadky priťahujú potkanov. Rituál so všetkým tým mučením, so všetkou tou bolesťou, ktorý v konečnom dôsledku predpísali samotní démoni, ich priťahuje. A ako náhle začnú otvárať krvavú bránu, to je to, na čo sa v kontexte rituálu napoja. Potom, keď je zabité dieťa alebo človek, práve vtedy sú démoni uvoľnení k tým, čo rituál vykonávajú. Takže ide len o ich neuhasiteľnú nenávisť voči Bohu. Čokoľvek, čo môžu urobiť, aby ublížili ľudstvu, ublížili nevinnosti, je v istom zmysle útokom na Boha. Niet pochyb, že vo svojej podstate nevyronia ani slzu. Nemajú žiadne zľutovanie. Takže budú ubližovať a milujú to ako súčasť vstupu na túto stranu. Názov, ktorý Jeffrey Epstein dal svojmu bankovému účtu, nie je nič iné ako Bál, pohanský boh v starom zákone, ktorý je často spájaný so samotným Satanom, ktorému Izraeliti a iní obetovali svoje prvorodené deti. Takže toto bol démon, ktorému sa obetovali bábätká. A Epstein pomenuje svoj bankový účet menom tohto démona. Tu je memorandum od Jeffreyho Epsteina pre JP Morgan. Prosím, preveďte $11 438 z vyššie uvedeného účtu pre Bál. Názov Wachovia Bank. Tento démon a obety detí vykonávané pre tohto démona sú popísané v starom zákone v knihe Jeremiášovej. Veci, o ktorých vieme, že ich Jeffrey Epstein robil, sú rovnako hrozné ako to, čo robili Izraeliti v starom zákone, keď obetovali svojich prvorodených Bálovi. Takže bez ohľadu na to, ako sa vyvinie situácia s bankovým účtom, to, čo robil Jeffrey Epstein a jeho klienti, bolo strašne zlé a treba to odsúdiť. Ako ste už pravdepodobne počuli, najnovšie Epsteinové spisy sú absolútne nechutné. Sú v nich odhalení svetoví lídri. Sú odhalení bývalí prezidenti. Každý, koho by ste považovali za elitu, bol v týchto spisoch odhalený. A keď sa pozriete na konkrétne dokumenty a prečítate si, čo obsahujú, je to odporné. Vlastne je to viac než len nechutné. Je to vyslovene démonické. Všetko sa to točí okolo malých detí, ktoré sú zneužívané, týrané a ešte horšie. Ani nechcem zachádzať do detailov, ktoré sú v týchto spisoch. A šialené je, že hoci boli tieto spisy zverejnené, nič sa nestane. Títo ľudia nepôjdu do väzenia. Prečo? Pretože sú to vládcovia tohto sveta. A Biblia o tom hovorila v Efezanom 6:12, kde sa píše: Lebo náš boj nie je proti krvi a telu, ale proti kniežatstvám, mocnostiam, vládcom temnoty tohto sveta, proti duchovným silám zla na vysokých miestach. To opisuje tento svet úplne presne. Vládcovia tohto sveta, elity, sú démonickí. Už roky existuje dlhotrvajúca konšpiračná teória, že Hollywood a elity odoberajú krv mladým ľuďom a transfúziou si ju vpravujú, aby zvrátili starnutie. A teraz Epsteinové spisy možno odhalili, že je to v skutočnosti pravda. V tomto e-maile Jeffreymu Epsteinovi sa píše: všetko, čo potrebuješ, je krvná transfúzia od svorky a zvrátiš starnutie. Tu prichádza na rad adrenochróm. Je to skutočná chemická zlúčenina, ktorá sa nachádza v krvi, keď je telo v situácii bojuj alebo uteč. A vieme, že deti, ktoré boli zapletené do siete Jeffreyho Epsteina, boli určite vystavené reakcii bojuj alebo uteč.
A samozrejme sme videli hollywoodske elity ako Chrissy Teigen tweetovať o tom, ako idú na párty, kde sa podáva pekná ročná syrová pizza s adrenochromom. A samozrejme emoji očí. A podľa kódových slov FBI pre pedofilov si rovno malé dievčatko a pizza rovno dievča. Teraz späť k e-mailu. Predmetom je doktor Agus, profesor medicíny a biomedicínskeho inžinierstva na USC, celkom blízko Hollywoodu. Je tiež zakladajúcim riaditeľom a generálnym riaditeľom Ellison Medical Institute. Viete, toho lekárskeho inštitútu financovaného Larrym Ellisonom, novým majiteľom TikToku. A tiež moderoval reláciu pre Paramount s veľkými celebritami ako Ashton Kutcher a Oprah Winfrey. Kto vie, ten vie. A myslím si, že Hollywood a elity používajú prediktívne programovanie, aby nás na túto myšlienku zvykli. Vezmite si napríklad príšerky Spoločnosť s ručením obmedzeným, kde skupina príšer chodí do izieb malých detí, aby ich prinútila kričať, zbierajú tieto výkriky a potom dodávajú energiu mestu príšer. Až na to, že v realite sú tie príšery trochu menej kreslené. It is the fastest growing international crime network that the world has ever seen. It has already passed the illegal arms trade, and soon it's gonna pass the drug trade. Because you can sell a bag of coke one time to a child 5 to 10 times a day. God's children are not for sale. Go and rescue those kids. When God tells you what to do, you cannot hesitate. Nuž, žiadny iný takýto film neexistuje. Náš priemysel, Hollywood, tento film momentálne nemôže natočiť kvôli množstvu ľudí po celom svete, ktorí sú do toho zapletení. A mnohí z týchto ľudí sú veľmi slávni. Práve v takom bode sa nachádzame. A ak dovolíme, aby boli naši najmenší naďalej masakrovaní, páni, na tento svet príde súd, a obzvlášť na našu krajinu. Adrenochromovanie detí to... Teda, pozrite sa, kde sa práve nachádzame. Dúfajme, potrebujeme vaše modlitby. Pred chvíľou ste povedali jedno slovo a chcem si ujasniť, čo to bolo za slovo, pretože ste povedali slovo a chcem sa uistiť, že ste povedali adrenochrom. Áno. A je tu veľa ľudí. Je tu asi 4500 ľudí. Online to sleduje asi 500 000 ľudí, ale vy ste povedali to slovo. A zdvihnutím ruky, kto v tejto budove už to slovo počul? Mohli by ste prosím vysvetliť, do akej miery chcete alebo nechcete, čo to je? Pretože niektorí ľudia to ešte nikdy nepočuli a musíme o tom diskutovať. V podstate máte v tele adrenalín. Len to zjednoduším. A keď sa bojíte, produkujete adrenalín. Ak ste športovec a dostanete sa do 4. štvrtiny, vyplavuje sa z vás adrenalín. Ak dieťa vie, že zomrie, jeho telo vylúči tento adrenalín. A majú veľa výrazov, ktoré používajú a ktorými ma on, Tim Ballard, prevádza. Je to nepochopiteľné a pre týchto ľudí, ktorí to robia, nebude žiadne zľutovanie. A keď som v tom bode, keď mi z očí tečú slzy, pretože moje srdce je tak v ohni, som bez strachu. Ste bez strachu. Ste tou najlepšou verziou seba samého, akou kedy budete, keď máte Boha v srdci takýmto spôsobom. A keď to horí, nemáte strach. Nebojte sa diabla. V skutočnosti ho lovíte. A ktokoľvek z nich, kto ubližuje našim malým deťom, vo filme je veta, kde on hovorí, prečo to robíš? A ja mu hovorím, tak ako povedal Tim, pretože Božie deti nie sú na predaj. Nie sú na predaj. Už to nemôžeš robiť. Satan. A ideme si po teba. A ja sa nebojím. A žiadam vás všetkých, aby ste sa tiež nebáli. Pretože stojí za to ich zachrániť. Práve vám tu v Tulse v Oklahome tlieskajú v stoji. They're giving you a standing ovation right here in Tulsa, Oklahoma. Dobre, poďme sa porozprávať o tej pleťovej maske, ktorou si posadnutá, vysvetli, čo to je.
No je to spôsob, pri ktorom sa pomocou mikroihličkovania vtláča sérum. Čo vtláčaš do tej kože, Sandra? Je to výťažok z kúska kože, ktorý pochádza od mladého človeka z veľkej diaľky. A oni nejako prišli na to, ako extrahovať. Je to predkožka z korejského bábätka. Nemyslím. Nie je to tak, že tam ležím s malými kúskami po celej tvári. Volá sa to, ja to volám penisová maska. A myslím si, že keď uvidíte, aké dobré to je pre vašu tvár, aj vy pobežíte k svojej kozmetičke. Máš tam maličké bábätkovské kórejské? Ja si tu hovorím kórejské. Nech to nie je fúz alebo pipík. Nech to. Všetko v poriadku? Dobre, ste v pohode. Tak teda budiš. Čo je to za sračku? To svinstvo adrenochrom. Adrenochrom? Myslím, že pre túto vec existuje len jeden zdroj. Tá nadoblička zo živého ľudského tela. Ja viem. Za akým monštruóznym klientom si sa tentoraz zaplietol? Satanistický fanatik. Odkiaľ to máš? To je jedno. Je to absolútne čisté. Ponúkal mi ľudskú krv. Vravel, že ma vyniesie vyššie, než som kedy v živote bol. Myslel som, že žartuje. Tak som mu povedal, že by som si radšej dal uncu takého čistého adrenochrómu, alebo možno len čerstvú nadobličku na žuvanie. Takže toto je jedno z Opriných obľúbených. Hovorí, že je to zázračná fontána mladosti a jej magický liek na vrásky. Vyplní to všetky tie línie a vrásky. A Oprah vyzerá skvele. Takže ti trochu dám na ruku. Hneď ti to ukážem, Steve. Takže je to vyrobené z ľudskej predkožky. Áno, to je iné. Myslel som, že to je nejaký dospelý chlap. Čítal som to. Skvelý článok o pýchaní ľudského rastového hormónu na udržanie mladosti. Až na to, že nikdy nepovedia, odkiaľ ho berú. Človeka to núti zamyslieť sa, či niekde nevysávajú mladosť z malých hnedých detí, aby herci a trofejné manželky mohli zostať v biznise. Vy a váš priateľ máte dobrý vzťah už peknú chvíľu. Pár rokov. Áno, 7 rokov. Teraz on má čerstvých 30 a vy máte tesne pred 60-kou. Ale nejako tam obaja vyzeráte rovnako starí. Teda viete, niečo na tom bude byť s mladším mužom. Vysávam krv bábätkám a dávam si ju na tvár. Kontroverzná nová liečba, ktorá môže byť sľubná, ale niečo stojí. Zdá sa, že zvracia proces starnutia. Doktor Jesse Carmisen hovorí o transfúziách s mladou krvou od tínedžerov a hovorí, že to možno vráti čas. Tá krv smeruje k pacientom nad 35 rokov v rámci klinickej štúdie nazvanej Ambrosia, kde subjekty zaplatili $8,000 za získanie bohatých rastových faktorov, nachádzajúcich sa v krvných doštičkách v krvnej plazme. Sú tu v podstate ľudia z väčšiny štátov, ľudia zo zámoria, z Európy a Austrálie. Neboli zverejnené žiadne výsledky, ale tento zaujímavý koncept si aj tak našiel cestu do popkultúry. To je môj transfúzny spoločník. Doktor Carmisen hovorí, že pacienti, ktorí to podstúpili, tvrdia, že sa cítia úžasne. A videl dôkazy o zvrátení procesu starnutia u potkanov. Ich mozgy sú mladšie, srdcia. Ich srsť, ak bola šedivá, opäť stmavne. Doktor Carmisen hovorí, že v najbližších mesiacoch plánuje otvoriť laboratórium na mladú krv v New Yorku. Zdá sa, že sa už nikto na ničom nezhodne, okrem dvoch vecí. Pizza rovná sa dievča. A my? Ja jem deti. Koľko máš rokov? 12. Aha, dobre. Len do 10. Dobre, to je fajn. Si v bezpečí. Deti a ananás. Deti a ananás. Tento typ postavy existuje v podstate v každej krajine, v každom odvetví. A nie všetci sú takí prominentní ako Epstein.
Vzhľadom na angažovanosť Jeffreyho Epsteina počas Clintonovej éry na začiatku 21. storočia a všetko okolo toho, vzhľadom na jeho zapojenie do všetkého od izraelských cez saúdskych, britských až po francúzskych vysokých vládnych predstaviteľov. Jedna z tých divnejších vecí na týchto spisoch je, že sú tam veci, pri ktorých si poviete, OK, jedna vec, o ktorej vieme, že sa stáva, je, že keď je niečo pravda, nabalí sa na to hromada vecí, ktoré nie sú pravdivé a zároveň sú nezmyselné, čo vám umožní to všetko spolu tak nejak zmiesť zo stola. Mnoho ľudí si to myslelo o kauze Pizzagate a videl som na internete veci ako že George 2TV. Bush bol zapletený do rituálnych obetí alebo vecí v tom zmysle ako zabíjanie bábetiek a konzumácia ľudí a podobné divoké sračky. Čo si myslíš, že sú tieto veci? Neviem. Myslíš si, že sa to naozaj deje? Poviem len toľko, že toto je zlý týždeň na to, byť totálnym popieračom Pizzagate. Cítil by si sa v tom oveľa istejšie pred týždňom, než tento týždeň. Takže čo videl? Čo videl na tej jachte v ten osudný deň, o ktorom hovoria títo agenti FBI v tomto internom e-maile? Nuž bol svedkom, povedzme, že bábätká boli svedkami toho, ako bábätká, ktoré boli usmrcované, boli rozštvrtené a kusy tých bábetiek z nich boli odstránené a skonzumované. Povedzme to takto. Dobre. Či sa to stalo alebo nie, posúďte sami. Ja vám len predkladám to, čo je v e-mailoch, ale týmto nekončí, pretože tento muž, táto obeť, to opísal ako rituálnu obetu. Dokonca povedal, že jeho vlastné chodidlá boli odseknuté s cimitarom, šabľou. A ľudia, tu je tá šialená časť. Znova, nehovorím, či je to pravda alebo nie, len hovorím, že je to jednoducho v tých spisoch. Tento muž menoval Georgia H.V. Dubu a vieme, že bol v spolku Skull and Bones, lebka a kosti, a bol obvinený z toho, že bol, povedzme, zapletený do dosť pochybných vecí. Tom Barrack práve poslal Epsteinovi nejaké fotky a Tom Barrack si je plne vedomý toho, čo Epstein robí. Barrack odpovedá, dúfam, že sa máš dobre, musíme to dobehnúť. A Epstein nakoniec hovorí, pošli fotky teba a dieťaťa, potež ma. Svet je riadený ľuďmi, ktorí posielajú Jeffreymu Epsteinovi fotky svojich detí. Je to znak zloducha. Unášanie detí nie je to, čo robia veľké národy. Zdá sa, že nešlo len o obchodovanie s mladými dievčatami, ako naznačuje naratív, ale existujú kódové slová, ktoré naznačujú, že Jeffrey Epstein a jeho spoločníci sa možno zapájali aj do nejakého druhu konzumácie. Je to konzumácia ľudí? Existujú kódové slová? Veľa sa hovorí o sušenom hovedzom mese. Beef turkey. Existuje reštaurácia s názvom The Cannibal, Kanibal, ktorej majiteľ je uvedený v niektorých z týchto dokumentov, čo vás núti zamyslieť sa. A videla som viac e-mailov o mučení a tieto kódované konverzácie majú stále veľmi jasnú tému. Bolo to pre nich veľkým hnacím motorom a boli to chorí ľudia, ktorí robili veľmi, veľmi choré veci. Ľudia, ktorí z toho šalejú, si myslia, že našli kódové slovo pre ľudské mäso. Počkať, čo? Kto posiela sušené hovädzie do laboratória na analýzu? Počkať, čo? Dúfam, že sa cítite lepšie. Analyzovali sme to sušené mäso? Prečo sme tento týždeň nedostali sušené mäso? Pridal som tiež viac k sušenému mäsu a zázvorovú citrónovú trávu. Ďakujem veľmi pekne. To je super. Sušené hovädzie je vynikajúce. Jožo je tu a odnesieme pešo to sušené mäso Jeffreymu. Odnesieme to sušené mäso k Jeffreymu. Prečo by sa sušené mäso prechádzalo? Prečo by to robilo? Vynikajúci obed, sušené hovädzie. Steve a ja sme vďační predovšetkým za vaše priateľstvo. Niektoré z týchto e-mailov sú také nevinné, však? Škoda, že jedia deti. Malá izolovaná taška by bola fajn. Neodporúčam ju podávať do podpalubia. Nie je potrebné šialené množstvo ľadu. Jeden by mal stačiť. V chladničke je jedno vrecko sušeného hovädzieho. Prosím, vezmi ho. Tiež má viac u seba doma. Prosím, vezmi to aj od nej. Predpokladám, že to musí byť v chladnej, izolovanej taške. Len som sa chcel spojiť ohľadom sušeného mäsa. Jej povedal, že začne opäť jesť normálne jedlo, takže možno bude jesť menej sušeného mäsa. Povedal, že má 6 vreciek v mrazničke na prízemí. Prečo by ste mrazili sušené mäso? Steve potrebuje 6 až 8 uncovú porciu sušeného mäsa. Dal som ti všetko sušené mäso, čo sme mali, a vydržalo len polovicu času, než malo. Cítil som, že je dôležitejšie, aby si mal to sušené mäso na jedenie počas môjho voľna.
Môj plán je urobiť várku predtým, ako odídem na LSD. A časť z toho pôjde Steveovi a zvyšok pôjde tebe na LSD, keď dorazím. Ostrov Little St. James. To musí znamenať LSD. Takže logicky to znamená, že to robili mimo ostrova. Steve Hanson posiela sušené mäso do vašich rúk cez noc. Verím, že by to malo stačiť, aby to s tým vydržal. Jeffrey Epstein žiada, aby mu priniesli viac sušeného mäsa. Priletím v piatok, prinesiem sušené mäso. Je nejaký čas, kedy by som mohol prísť pozdraviť a nechať tam sušené hovädzie? A to je od Jeffreyho Epsteina. Francis má čas prísť zajtra, ukáže mi, ako sa to robí. Kurz robenia sušeného mäsa, hlási sa niekto? Zoberie ťa ochutnať jeho nový recept na sušené mäso. Posiela srdečný pozdrav. Pracuje v reštaurácii s názvom Kana. Ľudia, tá reštaurácia sa volá The Cannibal and Cooks. Kanibál a kuchári. Počkajte si na to. Sušené hovädzie a stejky. Môže podčiarkovník urobiť nejaké sušené mäso? Myslím, že by sme mali upraviť terén okolo domu, aby sme využili vodu, ak je to možné. Ak hlavný dom nestačí. Všetci to už čítajú. A tak sa stalo, že tu máme zaujímavú situáciu. Mnoho ľudí na internete o tom vie, ale žiadna z relácií o tom neinformuje. A neinformujú o tom ani žiadne tradičné médiá. Takže existujú dva rôzne svety. Ľudia, ktorí chápu niektoré z tých hrôz, ktoré sa stali, a iní, ktorí nemajú ani potuchy o tom, kto to urobil, prečo to urobil, čo robili a aké zlé to bolo. Osoba, ktorá poslala e-mail Jeffreymu Epsteinovi. Nevieme, kto to je. Nepoznáme ani jej meno. Jednoducho napísala: Som v Číne. V USA budem 2. májový týždeň. Na čo Jeffrey Epstein odpovedal: Kde si? Si v poriadku? To video s mučením sa mi páčilo. Myslím si, že verejnosť si zaslúži vedieť, kto poslal Jeffreymu Epsteinovi video s mučením. A čo je dôležitejšie, čo sa s tou osobou stalo? Kde je dnes? Bola vôbec niekedy vyšetrovaná? A teraz nám naša vláda tvrdí: ale nie, preboha, nevieme nájsť žiadne videá. A potom tu máme tradičné médiá, ktoré prinášajú nezmyselné reportáže typu: nevieme, či nejaké videá existovali. Áno, iste. V každej izbe bola kamera, ale nevieme, či niečo nahrávali. Ale no tak, prosím vás. Ľudí sa teda začína zmocňovať zúfalstvo a značný hnev, pretože si hovoria: fajn, naša vláda očividne nepracuje pre nás, pretože o tom všetkom vedeli 10 ročia. A všetko to ututlali a nezáležalo na tom, koho ste volili. Všetci to kryli. Takže v tomto smere nechcem počuť žiadne žvásty o demokratoch alebo republikánoch. Vinní sú všetci. Každý, kto bol kedy vo výkonnej moci a mal o tom nejaké informácie, vy všetci ste to ututlali. A je úplne jasné, prečo ste to ututlali, pretože sú do toho zapletené tajné služby. Vláda tým hovorí, že za žiadnych okolností nebude slúžiť americkému ľudu. Budeme slúžiť tým monštrám, ktoré to urobili. A potom prídu naše médiá a začnú. Bill Gates, Donald Trump, Elon Musk, čokoľvek, len aby odpútali pozornosť. Fajn, pokojne choďte po všetkých tých parchantoch, to mi vôbec nevadí. Ale nehovoríte o tom, kto to zorganizoval. Je to očividne obrovská organizácia. Posielajú ženy po celom svete k tým najmocnejším ľuďom na Zemi. A mainstreamové médiá chcú, aby sme verili, že žiadna organizácia neexistovala? Že to bol len Epstein a Ghislaine Maxwellová, čo si tam len tak chodili a pšt. Nie, my nebudeme ticho. Toto je čistý horor. Sú to hororové príbehy. A akí strašní musia byť ľudia pri moci, keď vedia, že sa to deje. A postarajú sa o to, aby sme sa o tom nikdy nedozvedeli. Ale jedným z miest, alebo jedným z ostrovov, ktoré Jeff Epstein vlastnil, alebo s ktorým bol spájaný, bol ostrov s názvom Little St. James. A ak si to vygooglite, zistíte, že na Little St. James dal postaviť chrám. A v podstate sa verilo, že tento chrám bol zasvetený Molochovi. Niektorí z vás sa možno pýtajú, kto je Moloch? Tí z vás, ktorí často čítate Bibliu, najmä Starý zákon, možno už viete, kto Moloch je. Často sa to však označuje len za konšpiračnú teóriu, alebo sa to zosmiešňuje. Moloch je však skutočné božstvo. Naozaj sa spomína v Biblii. A keďže väčšina ľudí nečíta Bibliu alebo o tom nevie, neuvedomujú si, že Moloch v Biblii je. A existuje dôvod, prečo sa verí, že sa tam diali určité veci. Najmä ak tam stál chrám postavený práve na tento účel, na účel uctievania Molocha. A keď sa pozriete do Starého zákona, predtým ako Izraeliti vstúpili do Kanánu, Boh ich varoval, aby sa nezúčastňovali na uctievaní Molocha. A prečítam vám pár veršov z písma.
A teraz počúvajte. Toto je naozaj silné. Levitikus 18.21 hovorí: a nedovolíš, aby niekto z tvojho potomstva, toto hovorí Boh, prešiel ohňom k Molechovi. Ale to je len iné meno pre Molocha, k Molechovi. Ani nezneúctíš meno svojho Boha, ja som Pán. Teraz neprehliadnite, keď sa tam hovorilo, viete, dať niekoho z tvojho potomstva. Viete, nedovolíš, aby niekto z tvojho potomstva prešiel ohňom k Molechovi. Levitikus 22 hovorí: ďalej povedz synom Izraela, ktokoľvek zo synov Izraela alebo z cudzincov, ktorí sa zdržiavajú v Izraeli. Takže hovorí, či ste dieťa Izraela, alebo ste cudzinec, ktorý sa len pripojil k Izraelu, ktorý dá niečo zo svojho potomstva Molechovi, určite musí zomrieť. Ľud krajiny ho ukameňuje kameňmi. Takto vážne to Boh bral, keď išlo o uctievanie Molocha a prechádzanie potomstva ohňom k Molechovi. Ale aby som vám dal trochu pozadia, Feničania boli voľne zoskupená skupina ľudí, ktorí obývali Kanán. Okrem sexuálnych rituálov, sledujte toto. A teraz premýšľajte o niektorých z vás, ktorí videli niektoré z týchto videí na YouTube alebo počuli ľudí hovoriť o týchto veciach, ktoré niektorí označili za, alebo že sú bláznivé, že viete, to sa nemôže diať. Počúvajte, čo robili. Hovorí sa, okrem sexuálnych rituálov, uctievanie Molocha. Takže jedným z prejavov uctievania Molocha boli sexuálne rituály a to je tá vec, o ktorej počúvame, že sa verí, že veľa týchto celebrít, politikov, najmä tých, ktorí boli spojení s Jeffom Epsteinom, najmä v tom chráme, a viete, majú dokonca niektoré letové záznamy Jeffa Epsteina, kde sa hovorilo, že v tých záznamoch boli prominentní ľudia, viete, ktorí išli na niektoré z týchto ostrovov a na niektoré z týchto miest. Ale nechcem, aby vám uniklo, čo sa tu hovorí. Hovorí sa, že okrem sexuálnych rituálov zahrňalo uctievanie Molocha obetovanie detí. Opäť, to je ďalšia vec, o ktorej počujete ľudí hovoriť, že sú obetované deti. Ľudia hovoria o tom, ako, viete, bolo zdokumentované, kde krajiny povedali, že prišli ľudia a vzali, viete, ako z chudobných krajín a zaplatili im, aby vzali väčšinu ich detí na, viete, obchodovanie za účelom sexu a na obetovanie. Počúvate všetky tieto veci a myslíte si, že to znie tak trochu hlúpo a že je to vtip? A toto vám len dáva na vedomie, že počúvajte, toto nie je žiadny vtip. Na deti sa poľuje. Sú vyhľadávané. Satan nenávidí deti, pretože mu pripomínajú Božiu lásku. Píše sa tam: uctievanie Molocha zahrňalo obetovanie detí alebo prevádzanie detí cez oheň. To je to, čo im Boh hovoril. Ďalej sa píše: verí sa, že modly Molocha boli obrovské kovové sochy muža s býčou hlavou. Každá socha mala v bruchu otvor a pravdepodobne natiahnuté predlaktia, ktoré vytvárali akúsi rampu k otvoru. V soche alebo okolo nej bol zapálený oheň. Bábätká boli kladené do náručia sochy alebo do otvoru. Keď pár obetoval svojho prvorodeného, sledujte toto. Verili, že Moloch zabezpečí finančnú prosperitu pre rodinu a ich budúce deti. Ak patríte k tým, ktorí niekedy sledovali nejaké videá zaoberajúce sa, viete, mocnými rodinami, mocnými politikmi, mocnými filmovými hviezdami, pedofilnými kruhmi a tým všetkým, toto sú typy vecí, o ktorých ste počuli. Ale počúvajte, toto siaha v Biblii ďaleko do minulosti, že existovali ľudia, ktorí prevádzali svoje deti ohňom k Molochovi, kde ho uctievali, veriac, že im prinesie určitú moc a určité bohatstvo. Tieto veci sú skutočné. Nemôžem vám povedať každého, kto je do toho zapletený a kto nie. Viete, to musí odhaliť Boh. Teda máme tušenie, kto je a kto nie je zabletený, podľa vecí, o ktorých počúvame. Veľa z týchto vecí nie je vymyslených. Veľa z týchto vecí sa naozaj deje. Sú ľudia, ktorí obchodujú s týmito malými deťmi na sexuálne účely. Sú ľudia, ktorí tieto malé deti obetujú, berú im životy. Každý deň zmizne toľko detí, že je to neuveriteľne a nehorázne. Pretože toto je satanov svet. Biblia hovorí, že on je Bohom tohto sveta a ovláda mysle tých, ktorí nepatria Kristovi. Takže toto je padlý svet.
A preto hovorí, počúvaj, radšej sa ku mne priblíž a drž sa ma. Kto vytrvá do konca, bude spasený. Toto nie je hra. Veci, o ktorých sa začnete dozvedať a o ktorých v kostole často nehovoríme, sa vám budú hnusiť. Bude to takmer až do tej miery, že keby nám Boh otvoril zrak a dovolil nám vidieť všetku tú duchovnú, démonickú aktivitu, ktorá sa okolo nás deje, a všetky tie veci, čo sa dejú okolo nás, dokonca hneď u susedov, alebo kdekoľvek inde, mysleli by sme si, že nás Boh opustil. Také skazené je toto miesto. Ale Božia sláva spočíva v tom, že chráni svoje deti v zvrátenom a skazenom pokolení a že svoje deti vyslobodí. Biblia hovorí, že on pozná tých, ktorí sú jeho. Takže my vyhrávame, aj keď sa všetci správajú šialene a svet zomiera. To neznamená, že nevyhrávame. My absolútne vyhrávame. Diabol hrá o všetko. A jedna z hlavných vecí, ktorých sa chce zmocniť, je vaše dieťa alebo dieťa niekoho iného. Možno nemáte dieťa, ale musíte sa za tieto deti modliť. Musíte mať oči na stopkách pri všetkom, čo vidíte, pri čomkoľvek podozrivom, pretože hovorím vám, je to tu divoké. A bolo to divoké, ale zdá sa, že teraz Boh tieto veci odhaľuje čoraz viac, pretože sa to bude zhoršovať a už sa to zhoršuje. Ale počúvate tieto príbehy o obetovaní detí. Počúvate všetky tieto veci. A často sa to zosmiešňuje a robia si z toho srandu. A často, ak si všimnete, kto sa tomu smeje alebo to zosmiešňuje, sú to tí, ktorí sú pri moci. Tí, ktorí ovládajú správy a všetky tieto veci. A nehovorím, že každá jedna správa je falošná, ale poviem toto. A ja nie som veľmi na správy. Naozaj nepozerám veľa správ. Naozaj nesledujem politiku. A nenechám sa zatiahnuť do hádok o tom, kto bol najlepší prezident. Ale rozumiem tomu, čo hovorí písmo, že Satan je bohom tohto sveta a jeho kráľovstiev a systémov. A nie len to, toto je vec, o ktorej musíme naozaj premýšľať ľudia. Naozaj o tom premýšľajte. Biblia hovorí, že Satan je otcom lži, že pravda v ňom neprebýva. Takže ak je bohom tohto sveta, toho systému a je otcom lži, musíme sa pýtať sami seba, nakoľko môžeme dôverovať informáciám, ktoré z toho systému vychádzajú. Pamätajte, všetko je o informáciách. Informácie sú kľúčové. To je to, čo robíme, keď sme spasení. Učíme sa jeho slovo. Učíme sa o ňom. Stojíme na každom jeho slove, na všetkých informáciách, ktoré nám dáva, ktoré do nás vkladá. Takže ak je Satan bohom tohto sveta a tým, kto ovláda médiá a systémy, prečo si myslíte, že vám dá niečo, čo vám bude prospešné, alebo čo vám pomôže mať lepší život? Samozrejme, že nie. A preto Boh hovorí, uznávaj ma na všetkých svojich cestách, aby som mohol viesť tvoje kroky. Preto povedal, aby ste neustále čítali slovo, alebo sa snažili počúvať nejakú formu písma. Takže keď budete počuť niekoho hovoriť niečo, čo je v rozpore s tým, čo hovorím ja, dokážete to identifikovať a rozsvieti sa vám kontrolka, že no toto neznie celkom správne. Viete bez ohľadu na to, ako vysoko je táto osoba v politike, alebo aká veľká filmová hviezda to je. A práve toto je vec, ktorá hlavne ovplyvňuje ľudí, aby nasledovali iných ľudí, ich prirodzený status. Ale Boh hovorí, že toto nie je o prirodzenom. Viete, toto nie je o prirodzenom postavení, alebo o tom, kde sa nachádzate vo svetskom zmysle. Toto je celé o duchovnom statuse. Poklad, ktorý je v tejto hlinenej nádobe. To je to, čo robí Božie deti bohatými. A chcel som vám povedať, ľudia, počúvajte, viete, pretože aj deti Izraela sa nechali chytiť do uctievania Molocha. Jeremiáš 32:35 hovorí, pre všetko zlo synov Izraela, toto hovorí Boh, a synov Júdu, ktoré páchali, aby ma hnevali, oni, ich králi, ich kniežatá, takže on ich menuje. Je to ako, počúvajte, oni ma vyprovokovali k hnevu. Povie prečo. Hovorí ich kniežatá, ich kňazi a ich proroci a muži z Júdu a obyvatelia Jeruzalema. A obrátili sa ku mne chrbtom, takže hovorí, počúvajte, obrátili sa ku mne chrbtom a nie tvárou. Hoci som ich učil, skoro ráno vstávajúc a učiac ich, predsa nepočúvali, aby prijali čo? Poučenie. O tom práve hovorí. Je to všetko o inštrukciách, o informáciách. Boh ďalej hovorí. Ale postavili svoje ohavnosti v dome, ktorý sa nazýva mojím menom, aby ho poškvrnili. Takže hovorí, že postavili ohavnosti v mojom dome, v dome Pána, aby ho poškvrnili. Hovorí, a postavili výšiny Bála, ktoré sú v údolí syna Hinoma, aby viedli svojich synov a svoje céry cez oheň k Molechovi, čo som im neprikázal, ani mi to neprišlo na Boh hovorí, počúvajte, ja som im to neprikázal. Povedal, že mi to ani na neprišlo, že by mali páchať túto ohavnosť, aby zviedli Júdu na hriech. Takto šialené je to prevádzanie detí cez oheň, alebo ich obetovanie ohňu.
A presne to sa deje dnes. A preto Satan neustále povzbudzuje k obetovaniu detí a obetovaniu Molechovi. Títo jednotlivci, ktorí obetujú tieto deti Molechovi a zneužívajú tieto deti cez pedofíliu a sex a všetko to robia preto, lebo Satan sa v tom vyžíva. Ale núti ich veriť, že z toho získavajú moc. A čomu nerozumejú, je, že tie kráľovstvá patria Satanovi. Takže to nemusia nevyhnutne robiť malým deťom, aby získali tú moc, pretože tá patrí Satanovi. Ale on im vložil do mysle, že ak toto urobíte, budete mocnejší a mocnejší. Ale ja som ten, kto vám poskytuje túto svetskú moc, pretože ja som Boh tohto sveta. Takže toto je vec, ktorú musíte o Satanovi pochopiť. Satan je šelma, je to monštrum. Urobí čokoľvek, čo môže, aby išiel proti Bohu a poškvrnil, alebo sa pokúsil poškvrniť veci, ktoré Boh miluje. Presne toto on robí. A preto sa musíme mať na pozore, ľudia. Preto nemôžeme nasledovať každého človeka, ktorého vidíme, že má nejaký vplyv a postavenie v tomto svete. Je mi jedno, či je to kazateľ stojaci za kazateľnicou. Musíme všetko, čo povedia, posudzovať podľa jeho slova. Ale vidíme tu, že aj deti Izraela sa do toho nechali vtiahnuť. Počúvajte, toto nie je nič nové, ľudia. Tento útok na deti, či už sexuálny, alebo či ide o vraždu, to nie je nič nové. A som tu, aby som vás povzbudil. Ľudia, volajte k Bohu za tieto deti. Modlite sa za svoje vlastné deti. Dávajte na ne pozor. Modlite sa za to, do akej školy chodia. Sledujte ich, čo ich v škole učia, pretože teraz počúvame o všetkých tých rôznych osnovách, s ktorými chcú prísť a učiť ich o veciach, o ktorých v ich veku ani nemusia vedieť. Je to vážna vec, ľudia. A pochopte toto, netýka sa to len najvyšších elít a politikov. Sú to veci, ktoré sa dejú aj na nižších úrovniach. Pedofília a kultúra pedofílie nie je nič nové. Musíme naozaj filtrovať a sledovať niektoré z tých vecí, ktoré pozerajú. Niektoré filmy, s ktorými dnes prichádzajú. Je ťažké nájsť rozprávku, ktorá by nehovorila o niečom pre dospelých. Je to ako vymknuté spod kontroly. A ďalšia vec, o ktorej teraz veľa počujete a ktorá je opäť tak trochu odmietaná ako konšpiračná teória, alebo že len preháňate, že to nie je možné, ale celé to nie len obetovanie detí, ale pitie detskej krvi a viera, že vám to dodá moc. Znova, toto všetko pochádza od Satana. Ktokoľvek tomu verí, ktokoľvek je do toho zapletený, všetko to ide priamo od neho. Počujete tieto veci a myslíte si, že to nie je možné, ale hádajte čo? Tieto veci sa dejú od počiatku vekov, nie sú to nové veci. Roky a roky, pred tisíckami rokov sa verilo, že detská krv alebo pitie krvi vám dodá nejaký druh moci, alebo vám prinesie zdravie, alebo vám pomôže lepšie starnúť. Vyhľadajte si to, toto sú povery. A znova, nie som tu na to, aby som sa snažil zistiť, kto to robí a kto nie, ale chcem, aby ste pochopili, aké je to tu choré a pod akým útokom sú naše deti. A ako na nás Boh kladie zodpovednosť. Vieme, že nakoniec ich vkladáme do jeho rúk, ale máme svoju úlohu. Musíme ich vychovávať v písme a uistiť sa, že sa každú noc modlia. Viete, toto je vážna vec, ľudia, pretože toto nie sú jediné útoky, ktorými prechádzajú. Ako som povedal, internet, zločin, drogy, všetky tieto veci bojujú o ich pozornosť. Ale ak im nebudeme venovať správnu pozornosť my a nebudeme ich smerovať k Pánovi, tak hádajte, čo sa stane. Niečo iné sa ich zmocní. A viete, chráň Boh, mohlo by to byť niečo, čo ich môže pripraviť o život. I am Alpha and Omega, the beginning and the end, saith the Lord, which is, and which was, and which is to come, the Almighty. He which testifieth these things saith, Surely I come quickly. Amen. Even so, come, Lord Jesus.